Áno, že to je výborný darček pre tých usporiadateľov. Ja pre naše dve usporiadateľky, áno. Našiel som takých plechov ešte 4. Áno, to bol 5. No a teraz som to urobil, toto, a prišiel dal som toto na stôl. To bolo po prvej predstavke, áno, a že toto bude darček pre nich. No. No a na konci som išiel a som im to odovzdal, len tá baba, čo ona už som odišla, ona už tam nebola. A ten chlapík, ten medov, mi to poslal na stej, že on to nechce, že to je si myslí, že na čo to. No, že na to je môj darček, ktorý nie je, ale môj darček, že máme čo na to. A že čo to znamená? To som to vysvetlil, že to je predsa ten systém toho čeho na troch nohách, ktorý najstabilnejší systém. Aha, dobre, tak ja som pekne odišiel na to. No, ale tento som... Tak keď ľudia neveria tomu, čo hovoria. No, a tento som ti nechal. Prečo? Lebo je kríp. To ale neznamená nič na tom, že nie, to je nestabilné. Áno, a okrem toho bol na špina, všetko tam neboli čisté, to tam pekne. Čiže tento nemôže dať nikomu, lebo som zistil, že ľuďom môžeš dať len dva druhy veci. Alebo im dáš polotovary, nech sa prejaví ich tvorivosť. Alebo im dáš dokonalé veci, aby sa mohli inšpirovať. Všetko nevíte nepovedať. A nesmieš to im dávať. Ty si pamätáš tú moju prvú komunikačnú. Dostal jeden kopu polotovalo, kopu legokociek a jeden dostal zložený tvar. Presne o tom toto je. No, ale ja nebolo som na to, ale... No. Sú ešte ďalšie alternatívy, ale to už je o niečom inom. No a to je to, čo hovorím, že ja vidím, tu je minút nekonečná, to je blúd nekonečná. No. Nie len ľudská blbosť je nekonečná, ale ľudská blbosť je nekonečná. A na to som videl taký pekný vtip, že detko s vnúčikom sedia, pozerajú sa na hudební, a detko hovorí, že vieš, vnúčik môj, ľudská blbosť je tiež nekonečná, ale nie na to nie taký pekný pohľad. Takže toto je. Áno. Trafil. No, a zase iný zase mi človek povedal, áno, že ten, kto nemá tvorivosť, áno, to je absolútny analfabet, áno, a taký je veľmi málo. Čiže každý normálny človek je tvorivý, áno, takže toto teraz, to je moje. No a potom, to je to, čiže to rozložím. Prečo? Takže to sa dá skombinovať. No a teraz, stretol som kamaráta, ktorého ako študent, vysokoškolský študent, sme na kajakoch spolu padlovali. On robil v maďarskej televízii také technika, bábky vyrábal a tak, veľmi zaujímavý človek. A som mu zavolal, že som v Budapešti a hlavne odchádzal o 9.50 a o 7.00, že príde na stanice, sme sa rozprávali. A on mi hovoril kajaké veci, ale to nie je dôležité. Okrem toho, že vie liečiť a tak, tak si daj ruku, tak to som položil a povedal, že no, že máš tú ruku vypuknú, budeš mať problém s rukou a máš problém s reumou. Áno, reumou, toto neviem, to ešte bude. Ale, ale to vieš. A vo vleku som už nestihol mu povedať, že to ma boli tiež a to nezistil. Ale mi poradil, že choď po toku a zbieraj kamienky, ktoré má 1,5 cm. Áno. A toto si mi robí. Áno, to ja to prezbíram. Áno. No a včera, keď som išiel pre... Kedy v stredu? Pre ten Segway, áno. Som zabudol, že mám auto v oprave. Ráno idem, hľadám kľúč a auto mám v oprave. Tak volám chlapíkovi, že nedojdem na deviatu, ale náskôr ako hodinu nedojdem. Tak som išiel za zemičkou na Konečnú, oni pri Petrzálke, býva. A tam som skôr, však to je ako, že tam kde sa dá ísť, tak tam boli nejakí ptičkári a že na Tesla, áno, keď pôjde rovno, tie ten pol, potom doprava, tam to nájde. A čo som kaštán? No, že to môžem ide ako pôjde, to skôr ako kamienky, áno, mám si za také hodiny. Keď som si hovoril, že áno. Potom som si ako odobral Segway, išiel na toto, ale jedným chlapíkom som sa mal rád z Eurovej, áno. A nevedel presne kedy, tak v Eurovej tam nejaký ten brán, tak tam som šaškoval tým Segwayom, a všetko možno som vyskúšal po kopci ten pistomčakmi a tak, ešte stále nešiel, tak som sa nudil. Kedy sa môžem odviesť? Už si ho dal naspäť, čo? Už teraz nemôžem mať. Ale každý, kto chcel, mal chuť môj. Škoda, ja som prišla zrovna, keď bol vybitý, nebolo mi to súdené. Nie, toľko nie, všetko bolo, keď chcela. Toľko bolo? Áno.
tak neviem, najbližšie čo bude. Nejaká ma naučila, že život je sledieť dnešný premiér. No však. A ja som na to doplnil, že ty neľutujte zmeškané a s tvojho radosťou sa tiež na tebu. Však ja to neľutujem, ja len že asi mi to nebolo súdené. Nejaká ma inšpirovala. A teraz, jak som si stále... To mi treba hovoriť, to treba žiť. To mi hovoril kamarát, keď som hovoril časie z organizácie, nerob, nehovor o tom, je, že rob to. No však čo som ti povedal, že keď celo sa dosť treba prejsť činom. Minimálne dva týždne to robím intenzívne. A teraz som sa hodil, som nemal čo robiť, ešte tam nebol, tak som si všimol, že je tam špak. Áno, tak som vyskúšal, ako sa dá do sekvy vyvierať špak. Ale predtým ešte v tej kaviarni, tej čašníkom sa to veľmi páčilo. Tak som ich naučil na tom Segway a oni hovorili, že... Ale ja pritom stále točím zodpovedne. Môžete nájsť na ja kávičku, tak ja to viem, že na to im vyčistím, ako našim ľuďom vyčistím tento kaviárnu špaku. Áno, teraz som si sadol v tom Segway a som tam chodil a zbieral špaky. Áno, a našiel som tam jednu. Kde som našiel ďalšie? Kde som našiel ďalšie? Keď som si sadol s tým kamarátom na obed, tak som si cítil, že tam sú také stromčí, tak sú tie kamienky. Neviem, kde sme to vyjadali. OK. Ja mám takto zase, zbieram... Môžem počiť? Ja takto teraz zbieram rôzne komponenty z infúznych a iných pliaž infúznych. Aj teda klasické kúsky z kritizy a tak ďalej a tak ďalej. Ja robím z nich rôzne, ani nie tak zátišie ako rôzne figurky. A celkom zaujímavé je, že vždy mi vidí niečo iné a vždy to je jedinečné. Ale vieš, ako sa to volá? To je v podstate ready-made. Robíš konkrétny druh umenia, to čo ja mám vinom. Vyhly a striekačky a podobné veci a ja sa... Na ináč na poslednom stretnutí sme mali jednu babu, ktorá z celých dialogov vyrábala kvietky. Nakoniec mala pekne hotový kvietok. A práve navrhla, že teda, že hoci kto iný si môže doniesť takú ručnú prácu a počas tých dialogov, že vlastne akože môže vyrábať. Takže to musíme do pozvánky. A dneska si dal tie, kúpil tie. No inak, toto je dobrý nápad, že kreslíci môžu vizualizovať o to, o čom sa bavíme. Spraviť jednu takú sériu z dení, kde by sme si to aj mohli vytvárať techniky, vyrobať domáceho papiera. Vatiky, tam sú asi 4 techniky, ale perle na vatiky. Ja neviem, skúsiť si urobiť náčrt niečoho, nejaké veci, nejakú zátišie, alebo no, ale to už je iný kurz. Jasné, ale ano, to vieš, lebo, je iný kurz, lebo ale... tento, tie dialógy pondelkové sú o tom, že nikdy neviem, čo tam bude. Jasné. Neviem, kto tam bude, neviem, o čom sa o tom bude to reč. To musíš vedieť práve, že lebo podľa no, toho si musím ale môže to byť ako marketingový prieskum. Alebo tento, jak sa to volá? Nie marketing, ale prieskum. No, neviem, jak sa to volá. Prieskum trhu, áno, čiže ľudia tam prídu, zistíme, že o čo je záujem, áno, a potom podľa toho, čo je záujem, tak môžeme potom robiť zamerané kurzy, kde môžeme zavolať odborníkov, ktorí môžu mať hodinovú prednášku a ďalšie 2 hodiny o tom môžeme diskutovať. To sú toto nie je, že prednášku, toto vyložené povedať, že je no, to človek, tak ale prednáška, ako vy aj... Či to chcú vyskúšať aj on. Dobre, tak prednášku robíme tak, že hodinu môže odmoderovať. Jožo, tematicky, na nejakú tému. Uzavretú tému. Ja sa bavím teraz o tomto tajomstvo, to nepovieš. Tam nepovieš, ako sa to zrovna, aký je pracovný postup. Áno. Že kreativite sa medze nekladú a oni si to potom vyskúšajú a majú z toho radosť. A tam to končí, tam nemáš akurát... No dobre, a teraz idem ja zase. Áno. Takto, ja som práci pred pol rokom našiel, že vo svete sú také laboratória, kde sú výrobné zariadenia, spinky na železo, šrobovák a vrtačku, až po počítačom riadení sústru a ide tlačiare. A samozrejme počítače na modelovanie a simulovanie. Jo. Ano. A v určité dni tam hoci kto môže prísť a zadarmo, už neviem. Zadarmo na tých strojoch si niečo urobiť. Áno. No, také
to laboratórium vo Viedni, chcem sa tam ísť pozrieť, chcem sa pozrieť. No, to by sa mi celkom páčilo. A ako je výlet. Budapešti, ale chodí do Budapešti často, ale vôbec nemá čas tam zastaviť. To Urop, to je geniálne mesto aj celkovo. A teraz, volá sa to Fab Lab, vymysleli to na MIT, je to vlastne školská dielňa, táto vysoká škola iba má takú dielňu, len nemá aj taký program, že to tam pustia. A teda okrem toho, že tam púšťajú tí ľudia, ktorí zadarmo si tam môžu realizovať svoje sny, čiže to je vlastne Materialize Your Dreams, sú tam aj zimní a takto, ale je tam jedna podmienka. Tí ľudia sa musia zdať svojich autorských práv. To je úplne normálne. To znamená, že musia zverejniť návod, čo robili, aby to o týmto na svete mohol spraviť. Čiže to opäť som zádzal. Pokiaľ sú ľudia, ktorí nechcú zverejniť svoj, ako nechcú sa dať svojich autorských práv, tak môžu prísť tiež nejaké dni, ale musia si zaplatiť strojový čas. Čiže výmka na ŽVVO. Sa páči? Čiže pilka na železo je cent na hodinu, cent sú 1000 eur na hodinu. Čiže by som viem, že z tých 7 dní, áno, 4 budú pre verejnosť a 3 pre biznis sektor. Jasné. Len ja som toto myslela práve, že skôr ako tie... No jasné, hovor. No a teraz, čiže chcem založiť firmu alebo nadáciu, alebo časné združenie, ktoré by toto robilo. Toto som zakonec chytil. Takže také niečo z princípu nemôže zarábať na seba. Jasné, no. Že nie. Čiže musím založiť druhú firmu, ktorá by vyrábala nejaký disk, ktorého by financovala toto. Čiže musím založiť dve firmy, áno? Obidve sa môžu volať laboratórium tvorivého myslenia. No jedno bude zarábať a jedno bude. Jedno bude zarábať, druhé míňa. Hej. Áno, poskytovať služby zadarmo. No a teraz, dneska som objavil ideálne miesto na to, kde je veľký dom, je tam ubytovňa pre 40 ľudí. To kde? Také? To je vedľajšie. A na dvore je obrovská zámočnícka dielňa. Čiže ideálny priestor. Kde je sústru, kde je oblovačka, kde je cirkulárka, kde je miešačka, kde je taká zvaračka, nie taká zvaračka. Áno. Chlapík mal stavebnú firmu, ale skrachoval. Áno, a teraz akože na živnosť prenajíma tie priestory. Jasné. Medzi robošov. To znamená, že je tam zámočnícka dielňa, z tých idiem na ubytovne sa dá urobiť, že jedno bude krajčírska dielňa, druhá bude hrčiarska dielňa, tretia bude výtvarná dielňa, štvrtá bude jednomechanická dielňa, tretia bude programovacia dielňa, no, čiže budú mali sa uvediať. A jedno dôležité, bude tam stále miesto, akože vyššie s tým. Ale ty si tam vôbec není. Ja zaberám Joža, nerieš, hec. Čiže bude tam stála výstava vedeckých hračiek, áno, ktorá je, v Bystrici má pevné miesto, v Bratislave zatiaľ nenašlo pevné miesto a stále to stále. Čiže by tam mohla byť v jednej miestnosti výstava vedeckých hračiek, kde ľudia môžu celý deň dojsť s deťmi, deti sa tam môžu hrať, rodičia si môžu dať kávičku a sa občerstvi, prípadne môžu prejsť cez dielne a môžu tak napadne, že doma potrebuje vyrobiť poličku, ale nemám kde. Super. Áno. No a toto celé som sa pýtal chlapiča, že čo na to chce dať prenájom. Áno, povedal, že to 1500 čistého, čiže 2000 eur mesačne. Áno. Čiže všetko má vyriešené, akorát musím nájsť toho blázna, ktorý mi dá 2000 eur mesačne, aby som to mohol zajtra prenajať. Tak to sa bude ťažko hľadať. No, ale myslím, ja som išiel ďalej, áno, lebo on má na to, on to postupne predstavia, má na to inaké stavebné povolenie, ukázal mi výkres a ten výkres vyzerá ako poschodová mašta. No, tak ja som nechcel otca zavolať, aby môj otec došiel a sa na to pozrel, ale on má 80 rokov a není taký druhý na testovanie, tak to som odfotil, kde teraz večer mu to pošlem. Zadal som mu zadanie, že otec, on je stredoškolák staviteľ, ale amatérsky architekt, áno, že jasne. Si to naštudoval. A architekt podľa mňa je človek, ktorý robí sochy, z ktorých ľudia môžu bývať alebo pracovať. Mal by, ten dobrý áno. No. Ostatní robia len budovy. No, takže ja som mu dal zadanie, že otec, tu na, z tohoto mi urob taký nákres, že tento nákres ukážem 500 ľuďom,
a 100 z nich mi bude chcieť dať 200, bude súťažiť, že ja chcem dať 2000 eur mesačne, ja chcem dať 2000 eur. Áno, ale mi stačí, keď bude jeden budete. Čiže tento nákres, keď mi pošleš, áno, o 2 týždne idem na východ, že to konvultujem, to som zavolal kamošovi, ktorý je stavebný inžinier a mám jednu stavebnú, že či mi urobí vykonávacie výkresy. Áno, a vybavíme stavebné povolenie, aby sme na jar to mohli stavať. No super. Áno. A... No poviem na rovinu, že čumím, toto môže byť dobrý projekt. Áno, len on mi povedal zase, že dobre, ale že ja tu raz mám ako, že tu nám mi bývajú dvaja, jedna izba stojí 300 eur. Mesačne, jasné. A on tam má tie izby koľko, aby mu to ako, lebo on to tých, no a v tej jednej izbe môže prespať okolo 60-10 ľudí. Majú tam záprostorku, kuchyňu, čiže ja by som povedal, že také, pred 20 rokmi som bol vo nejakých hosteloch, ale viac to bolo také turistické ubytovne v Nemecku alebo kde kade, áno, a tak by som povedal, že tak od dve kategórie ešte nižší štandard od toho, ale keby sa to trošku úplne tak je to asi tak. To je len vec toho, ako tom spravíš presne. No, ale ja tým by chcem zrušiť, ale nechať si povedzme, nechať, poďme jednu izbu pre 10 ľudí, že ktorí prídu z tej spolny. Hej, presne, minimálne. Okrem toho, vie tam urobiť, má veľký pojem, veľké miesto, aspoň pre 20 ľudí. Má tam vonku priestor obrovský s veľkým krbom, kde sa dá sedieť. Super. Áno, a ešte tam veľkú terasu chce urobiť, kde by mohla byť zase markiza, že keby vršalo, tak sa to vytiahne od tej svieti slnko. Čiže toto všetko je hotové, môžeš to na tých 1500 eur mesačne. Viete si, áno, lebo je zdaňované. Jasne. No a medzi tým ja som sa stretol s dvoma ľuďmi minulý týždeň. V pondelok som natočil reportáž s Čertom, na YouTube, neviem, si to videla. Áno, a v piatok som natočil reportáž s Anielom, ten som zatiaľ nedal. Áno. A ten Aniel povedal, teda v fotovkách, to je vlastne, neviem, či poznáte Let's Dance, Horáček, poznáš meno Horáček. Horiam, nie. No, tak on robí asi zhruba tretine tých súťažiacich choreografií. Počkaj, Horáček? Petr Horáček sa volá. No, by to nehovorí. Nie, to je to. No, aj tým vám chlapom, čo tancujú, okrem iného robí on to. Hej, jasné. Alebo on tancujú. No a teraz on si urobil v jednej škole, si prenajal, naproti Polusu. V jednej škole telocvičňu, dve telocvične, malú veľkú, z malej urobil tanečnú sálu, so zrkadlami, všetkým vymaloval, urobil im záchody, sprchy, všetko možné. Neviem, koľko tam robil, 5 rokov a každý rok mu vyšovali náj. Super. Sa nasral, odišiel z krdia a teraz ohnal v Krásňanoch, keď poznáš na peknej ceste. Dívali sme tam. Tu jednotu. Hej. Tam? No nejak hej, to chceli predať. No, alebo prenajať. Tak si predstav, že celé prvé poschodie sú dobrá ona. Super. Áno. A nazval to univerzálny dom tanca. Paráda. A od pondelka je to otvorené. Ale mohli by sme tam zabehnúť. Dneska som tam bol. Je tam predajňa tanečných potrieb. Je tam malá baletná sála so samostatnou šatňou. Potom je veľká sála, kde môžu byť dve. Tam ešte nemá parkety. A potom má ešte veľkú sálu, kde sú tri veľké parkety a do všetky. Šatne. Potom je tam pre masera miestnosť, je tam pre trénerov miestnosť. Pánečku. Potom je tam miestnosť pre šaty, lebo oni robia choreografie. Čiže jasné, kostýmy. Dozadu, kostýmy a všetko. A ten chlapík, ktorý má na starosti tie šatne, tak ten tento akože skoro sám všetko robil. To, čo nerobím dodávateľa, robil on sám. Jasné. A ja som tam bol a som, že čo potrebuješ pomoc, tak pomohol som mu a potom mali chvíľku voľná. Tak on, že vieš čo, Braňo, ukáž mi to tu. Predstav. Zoberiem kameru. A ja som to otočil. Reportáž na nebo. A teraz on povedal, že tu je taká miestnosť, to je technická miestnosť, to bude taká miestnosť, akurát, že tu je okno, ale tam je vonku strecha, je to prístupne, musím tam dať nejakú mrežu. No a vtedy im naskočilo, že ten aniel tvrdí, že je zvárač. V tom mojom laboratóriu tvorového myslenia ten aniel urobí, či ten čert urobí pre aniela mrežu. A teraz sme to boli namerať. No, zase niečo vybuchlo. Niečo niekde vyhorelo. Austrália, to sa dá robiť. Poteší, no. Veci vybuchli.
dávať pozor. No a tak sme to teda boli zmerať. Uh-huh. No, ale on hovorí, že ale on tu mreže až nie je také dôležité, on má kopec iných vecí a musím sa ešte horáčka, lebo horáček je taký zamestnaný, že on, že čaká, no on teda letí akurát vo Viedni na letisku a tak. Ale hovorí mi, dobre, ale tak ja to nebudem dať robiť, ale ja to premerám uh-huh. a dám horáčkový návor, že toto urobím, no, zadarmo ako dár, alebože. Uh-huh. A, ale to, no, a potom tomu vysvetlil, že prečo, že on to až nepotrebuje až tak súdne, že ale ja to potrebujem. Lebo to bude prvý projekt laboratér tvorivo myslenie. Hej. Áno. Dobre. No a nie všetko ešte, lebo zajtra toho chlapíka beriem na chalupu. A ešte chcem, som sa rozhodol, že som sa dohodol s tým chlapíkom, že jednu izbu, jedno miesto, izbu za 300 euro na mesiac zaplatím. Uh-huh. Aby tam traja ľudia, títo, čo som sa zoznámil, s nimi mohli bývať. Uh-huh. Áno. A popri tom, aby mohli tu dielne tak upratať, lebo teraz je tam veľký bordel, kde stroje sú upratané, aby tie pracoviska očistili, že keď si zmyslím, aby som tam mohol ísť a pracovať. Uh-huh. Áno. Majiteľ je skeptický, nemá dobre skúsenosti s bezdomovcami, áno. Tak ja som zavolal... To sú aj výnimky, čo potvrdzujú pravidlo. Tak ja som zavolal tej sestričke, na ktorú mám číslo sestory, sa kontaktujem s čertom. Uh-huh. Áno, a hovorím jej, že rád by som sa s ňou stretol. A on môže, že ona nie. Hovorím, že ale ja tu chcem zaplatiť 300 eur na mesiac, aby tu mohli bývať traja bezdomovci. Ešte stále sa to mnou nechcete rozprávať. No už je to zaujímavejšie, ale teraz nemám čas. Ste si takto hádzali ping-pongovú lopočku. Tak hovorím, že viete čo, a pondelok o 5, keď máte čas, tak môžete dojsť tam, alebo si keď niekto sa dojde. Lebo ja tých ľudí už chcem už od pondelka, tých troch tam mám bývať. Takže ja ich teraz vedem na víkend, dvoch, áno, lebo jeden má problémy s nohou a on má atrofiu svalov už mesiac a nič. A jak si sa s ňou teraz dohodol, že povedala ti áno, že stretne sa s tebou, alebo? Nie, takže nikdy sa stretneme, to je dôležité. Dôležité je, že sa chceme stretnúť. Tak a ona ti to takto aj povedala, že sa chce stretnúť, len teraz nemá čas, hej? Už je to zaujímavejšie, že už je to akože, už nevidí v tom až taký, že není až tak zásadne proti, aby sa to zásadne. No to, dobre. Ok.